Ale... Prišli ste ma obklúčiť? Vyprevadiť. Aby sme si boli istí, že odtiaľto konečne vypadneš. To je od vás milé. Viem, že vám budem chýbať, ale... Nebojte sa, neodchádzam navždy. Čo chceš napísať do toho spisu? Pravdu. Skutočnú pravdu alebo zázlen nejakú tvoju akože pravdu? Takéto informácie žiaľ nemôžem poskytovať, ale pre vyšetrovanie bude zaujímavý fakt, že Hana po pôrode chodila na terapie. No, tak s týmto zaujímavým faktom, môj zlatý, môžeš sa akorát tak doriť, pretože aj ty si chodil na terapie. A to dosvedčím ja. Viete, je rozkošné, ako sa navzájom kryjete. Ale ja viem, ako funguje táto nemocnica. Niekto urobí prúser, a ostatní sa to snažia rýchlo zamiesť pod koberec. Pretože vedia, že ten dotyčný to raz možno bude musieť urobiť pre nich. Ale tým dňom je koniec. Čo iné, ako držať spolu nám ostáva vo svete plnom hajzlov ako si ty? A ty náhodou nemáš konflikt záujmov Deniska? Vzhľadom na to, že sme kedysi spolu chodili. Spýtaj sa právnikov, potvrdia ti to. Majte sa. Že to je hovedo. To je. Vieš čo, chod za to ženskou a porozprávaj sa s ňou. Ja skúsim obvolať všetky svoje kontakty a známosti. Dobre. Aj keď na horade sú dosť zabetonované, nechod. Prepač, nie som tu. Áno, prosím. A hneď teraz? Ale ja... Aha, rozumiem. Idem.